Ahojte, dnes som si pre vás pripravil tutoriál, ako z tejto fotografie urobiť takúto. Takže poďme rovno na to. Fotografiu si otvorím vo Photoshope a prevediem si ju do z RAWu. Nebudem sa tomu nejak viac výrazne venovať, vlastne hodnoty máte tu, nič viac som s tým nerobil, otváram to v 16-bitovom TIFFe, farebný profil Adobe RGB. Dobre, otvorím si fotku. Ako prvé, čo s tým urobím, je to, že si vyretušujem nejaké drobné nedostatky, ktoré tu sú pomocou záplaty. Klávesová skratka je. Dobre, myslím si, že už viac tam toho nie je, tak poďme rovno na prvú úpravu. Potrebujem zvýrazniť oči. Oči zvýrazním tak, že si zapnem krivky, trošku si to presvetlím, krivky invertujem, použijem gradient, klávesová skratka G, mód kruhový a jednoducho potiahnem od stredu oka zhruba po okraji, ono mi tam vytvorí taký kruh, ktorý je svetlejší. Vrstvu si zduplikujem, skratka Ctrl-J a urobím to na druhom oku. Tento sa mi vypne. Takže mám to jedno, druhé oko. Dobre, teraz potrebujem dostať nejaký zaujímavejší odlesk do tých očí. To urobím tak, že si urobím novú vrstvu, vezmem si štetec s vhodným polomerom. To je moc. Zase málo. Môže byť. Tvrdosť si nastavím na vyššiu, krytie. Fajn. Cez tablet to moc dobre nejde, tak to kliknem cez myš. Jeden. Druhý. No, vyzerá to teda strašne. Ale poďme to upraviť. Preliem to na Softlight. Stiahnem trošku silu toho efektu. Pokiaľ sa mi to zdá strašne neprirodzené, ako je to napríklad teraz, môžem na to použiť malinko rozmazania pomocou Gaussian Blur. Tak, už to vyzerá lepšie. Dobre, ako ďalší krok použijem techniku Dodge and Burn a to je to, že lokálne niektoré časti fotografie zosvetlím a niektoré stmavím. Tak poďme na to. Vytvorím si dve vrstvy v krivkách, jednu prelnem na Screen a druhú na Multiply. Obidve masky invertujem. Vezmem si štetec s nejakým trošičku väčším polomerom, tak aby sa mi s tým dobre a efektne pracovalo. Silu stiahnem na nejakých 8% a poďme na to. Čo zosvetľovať, čo stmavovať. Začínam od vrchu, presvetľujem vlastne, tak teda to je Screen, takže aby ste to mali prehľadné, tak ja tie vrstvy premenujem. Takže začnem s tým zosvetľovaním. Tak ja vlastne vyfarbím tie odlesky, ktoré už na fotografii sú. Dobre, vlasy sú v pohode. Môžem zvýrazniť trošku to čelo. Trochu presvetlím aj zase tie oči. Určite nos. Svetlejšie časti. To je už moc trošku, tak to zase stiahnem.
oči, bielka. Môžem zvýrazniť aj ten odlesk, ktorý som dorobil. Zvýrazním trošičku dúhovku. Nech to má takú dramatičnosť. Dobre, oči sú presvetlené, môžeme pokračovať nižšie, ústa zase. Sa mi prepla maska, tak ja si to musím zmazať. Takže poďme na to, takže zase ústa. Trochu nepreháňam to. Dobre, tvár by sme mali presvetlenú a teraz idem zvýrazňovať odlesky na oblečení. Vlastne tieto zlomy a ohyby. Ja si tam vlastne akoby dokreslím to svetlo, respektíve ani nedokreslím, ja ho len zvýrazním. To, čo tam už je na tej fotografii, tak vlastne zvýrazním ten kontrast lokálne. Ruky. Tak, môže byť. Pozriem, čo som vlastne urobil. Som tam dodal toto. Čelo sa mi zdá až moc, takže ja si to môžem spätne opraviť. Prepnem si štetec na čiernu farbu. A stiahnem tie odlesky na tom čele. Je to lepšie. Dobre, ideme zase stmavovať. Zase začínam z vrchu. Môžem stiahnuť trošku aj. Neprepol som si sa na bielu, takže som nič neurobil. Môžem stiahnuť trošku aj tvár. Teraz urobím tie detaily. Zmením si ten polomer toho štetca. Trošku sa tmavím obočie. Ústa. To je už moc. Tak. Ešte doladím oči. Stmavím okraj duhovky, to čo je v oku tmavé. Zreničku.
Tak, môže byť. A teraz zase to oblečenie tam, kde ste už niečo zosvetlili. Tak okolo toho veci stmavte. Bude to tak ďaleko výraznejšie a bude to vyzerať lepšie. Vlastne týmto tu sa dosahuje ten najvýraznejší efekt toho kontrastu. Budú presvetliť, tak to môžem urobiť dodatočne. Dobre, pozrieme sa, čo to urobilo. Pred, po. Takže naozaj dosť výrazná zmena. Tento efekt môžeme ešte zvýšiť tak, že si tieto vrstvy zduplikujem, ale aplikujem na to rozostrenie. Ten efekt bude potom jemnejší a bude to mať ako veľmi jemný prechod. Takže hodím na to Gaussian blur nejakej väčšej sile. Jeden. Druhý. Môžem sa teraz pozrieť, čo to celé urobilo. Takže pred a po. Táto fotka, ideme na ďalší krok, táto fotka má ako dosť vážny nedostatok farebný. A to tu mám zbytočné parazitné farby, tá zelená v pozadí, tá modrá. Dá sa to veľmi jednoducho vyriešiť tak, že ja si vezmem Hue Saturation, novú vrstvu, úprav, stiahnem to, tú saturáciu a jednoducho to vyfarbím. Vrstvu si zase invertujem, vezmem si biely štetec v nejakom rozumnom polomere, nech sa s tým dobre pracuje, zväčším si silu, odstránim tie parazitné farby. Nie je dobre to stiahovať až na úplné minimum, to by ste urobili lokálnu desaturáciu a to sa nerobí. Toto tu je zelená, toto môžeme celé. Ťahám to moc do žlta, zbytočne. Fajn. Toto by sme mali. Fotka teraz ako postráda tak trošičku dramatičnosť. Tú dramatičnosť jej potrebujeme dodať. Ja si zlúčim všetky vrstvy, ktoré som doteraz urobil. A skrátka Alt Ctrl Shift I. Túto vrstvu prelnem na Multiply. Teraz tú dramatičnosť to má, ale je to zase príliš tmavé. Ja to potrebujem zase presvetliť a trošku to stiahnuť. Dám si novú vrstvu Levels. Podržím Alt. Objaví sa mi tu takáto ikonka, aplikujem tie levels len na tú vrstvu, ktorá je Multiply a potiahnem ten čierny bod. Zhruba tak. Tak, fotka už má nejakú tú dramatičnosť, má tam zvýšený kontrast, ale ten ja si potrebujem teraz trošičku upraviť kvôli nasledujúcim úpravám, takže ho potrebujem stiahnuť. Použijem na to krivky.
Potrebujem s ňou urobiť takú šedivku. Zhruba môže byť. Teraz do tejto vrstvy, keď je fotka v takomto stave, tak ja tam aplikujem teraz gradient filter. Aplikujeme tam tento, aby som tomu dodal trošičku farebnosti. Gaussian gradient prelnem na Softlight. Už to má nejakú tú farebnosť, ktorú by som tam chcel. A len teraz idem urobiť to, že niektoré časti fotky presvetlím a niektoré stmavím. Takže poďme na to. Použijem na to rýchlu masku, to znamená skratka Q, klávesová skratka Q, prípadne táto ikonka. Vezmem si do ruky štetec a vyfarbím si to, čo chcem trošku presvetliť. Nemusíte to nejak hrotiť, aby to bolo presné, aj tak to budeme potom trošku rozmazávať. Zhruba. Teraz vypnem rýchlu masku. Mám tu výber. Ten výber potrebujem trošku dodať tam taký prechod. Na to použijem. Prepnem sa na výber, kliknem na to pravým. Fader selection. Dám tam nejakých 150 bodov. Ten prechod bude taký jemnejší a plynulejší. Ono sa mi to takto upraví. Teraz to invertujem. A zapnem si krivky. Teraz to môžem stmaviť. Ale stmavuje sa mi to obrátene, takže zase invertujem trošku. Tak. Teraz to vyzerá lepšie. Teraz idem zase stmaviť niektoré časti fotky. Zase Q, klávesová skratka, štetec. Si väčší polomer teraz. Používam veľmi mäkký štetec. Tak. Môžem si dať väčší polomer, to je už zase moc. Takých 800 bodov. Tak, a ho zase opäť vypnem. Mám si zase krivky. Ešte urobím krok späť, zabudol som to rozmazanie. Zase tých 150 bodov. Zase tam hodím krivky. A teraz to sťahujem a musím to invertovať. Tak, aby ten prechod bol plynulý a jemný. Zhruba takýmto spôsobom. Fajn, teraz to mám. Potrebujem tam už len dodať nejaký ten kontrast a finalizovať úpravu. To urobím následovným spôsobom. Vrstvy si zlúčim, zase skratka Alt Ctrl Shift I. Vyberiem si fotku, dám si novú vrstvu, nové okno, Color Space, respektíve Color Mode prepnem na cmik. Vložím to tam. Vyberiem si Yellow. Vložím to tam 3-krát. Vyberiem si to. Idem to urobiť teraz, aby ste to lepšie pochopili.
mám tu akoby vrstvu, ktorú idem prelínať. Prelínam ju na Softlight, Multiply a Luminosity. Ten efekt je veľmi silný, takže ja ho potrebujem stiahnuť. Luminosity je jeden z najsilnejších efektov, tak ho stiahneme nejakých tých 8%. Multiply taktiež veľmi silný, 15% bude stačiť. Softlight okolo 20. Vezmem si ďalšiu vrstvu, Magentu, tá je pomerne normálna, tak s touto doladím len kontrast. Zatiaľ sa jej nebudem venovať, takže si ju vypnem. Zase si vezmem Cyan. Vložím ho tam dvakrát. Toto už potrebovať nebudem, môžem to zavrieť. Blue prepnem na Overlay, prípadne Softlight, ten je taký jemnejší, a Multiply opäť znížim ich silu na nejakých 20-25%. Teraz už len pomocou tej Magenty a mod preľnutia Softlight doladím ten kontrast. Myslím si, že aj takto by to mohlo byť. Prípadne to môžem prepnúť na Overlay, kde je ten kontrast silnejší, a doladím ho. Zhruba nejak. Tak. Dobre, to by bolo asi všetko. Fotku už len zlúčim vrstvy a môžem ju uložiť. Uložím si ju do TIFFu. No. Tak, toto bol ako taký tutoriál, ako spraviť fotografiu z tej, ktorú sme videli. Spravíme s nej takúto. Ten tutoriál je pomerne dlhý, takže ja vám ďakujem, že ste to vydržali so mnou až sem. Ešte sa na to pozrieme, ako to vyzerá pred a po. To je po úprave, pred úpravou. Takže takýmto ako spôsobom sa fotka dá upraviť. A ešte teraz, keď sa na ňu pozerám, ako tá tvár je pomerne žltá, takže ako ja tam trošku stiahnem ten gradient, môžem to doupraviť, tú žltú, stiahnem tam saturáciu. Okay. A toto potrebujem vypnúť. Tak. Fajn, teraz to vyzerá ďaleko lepšie. Dobre, takže ešte raz. Pred úpravou, po úprave. Vám ďakujem, že ste to so mnou vydržali až sem. Pokiaľ ma chcete podporiť, zanechajte mi komentár pod videom, prípadne mi dajte like. Za každé zdieľanie samozrejme budem rád, takisto ako za odber môjho kanálu. Ďakujem a pri ďalšom videu ahoj.